Ujo! do piče už! Ujo! Choďte už do piče! Už poznám takých! Choďte už do piče! Ujo, haló, Ujo, čo tam robíte? Choďte už do piče! Vy tu bývate, hej? A, Bývate tu? teba poznám, ty si mi pivo zaplatil na stanici. Hej? To si ty. Hej? Čo chceš? No, počúvajte, Ujo, a vy tu žijete? Teď si daj si jablko. Nie, ďakujem. Čo chceš? Bývate tu? No bývam tu. Hej? A čo? Jak sa vám tu býva? A kurva, čo sa pýtaš? Ty si z televíze? Nie, ale tak točím nejakú vec a chcem sa dozvedieť, hej? Čo tu robíte? Život je ťažký. A jak sa vám tu býva? Pohode? Kurva, dobre, rozvod. Hej, a čo sa stalo? Ale kurva, ty ženy poblúznené do piče, veď poznáš. Áno. O všetko ma obrala, kurva. Auťák sem mal, Škodovku s tažným zarádením. Zobrali. Byť sem, všetko som nechal tej kurve. Poznáš to, ženy to je. Ja čo budem hovoriť? Najprv bola zalúbená. Stále si to v kanáli premietam pred očami. Hovorila, že ve mne stretla pravého muža. Že srdce jej buší 300 úderů. Kurva to bola. Potom si našla takého jebáka advokáta. Z horného konca Trenčína. Toho kokota, toho Judr. Kurva jedna. Pri rozvode všetko mi zobrali. Auťák som mal s tažným zarádením. Káričku som si tahal s jablkami, hej? Jablka Jonatánky som vozil z kopca. Všetko. Ja nemyslíš, že ja som nejaký blbec, hej? Ja som vedel latinsky. Napríklad mutabilitas femina, premenlivá žena. Nikdy sa nežen. Ženy to sú automaty na deti, emocionálne automaty na decká. Poblúznené a potom ta prestajú milovať a najdu si kokota advokáta. Judr z horného konca. Čo ti budem hovoriť? A choďte už do piče, už ja nechcem žiadnu televíziu a ty si mi zaplatil pivo. Daj si jablko. Ja idem, daj si jablko. Díky, dovi.